nastúpiť na inú cestu života, cestu manželstva. Preto nás tu všetkých zvolal a chcem sa popýtať, či sa nám dovolíte veseliť v vašom dome a zabávať. Pani muzikanti, prvú pesničku pre nášho mladého je, tam je, druhú pesničku pre svadobného otca a tretiu pesničku pre svadobnú mamku a pre celú svadobnú rodinu. Hrajte. Keďže pred nami je veľa musíme pokračovať ďalej s svietkov a ďalšími poľutkami, ktoré nám ukáže naša trojanská svadba a jej zvyky. Preto prosím staršieho družbu, aby ujal sa svojej povinnosti. Rode, rode, šťastlivé rode, otec, mati, sestro, bratu, bližšou i ďalšou rodinou, prošu vás poperše raz. Do stilce si dajte a našemu molodomu požehnania dajte. Ale muzikante, hrajte. Rode, rode, šťastlivé rode, otec, mati, bratu, bližšou i ďalšou rodinou, prošu vás po druhý raz. Do stilce si dajte a našemu molodomu požehnania dajte. A muzikanti, hrajte. Rode, rode, šťastlivé rode, otec, mati, bratu, bližšou i ďalšou rodinou. Prošu vás po tretí, posledný raz, do stilce si dajte a našemu molodomu požehnania dajte. A vy muzikanti, hrajte. Treba to nám treba, stilce široko, ona spadlo. Milý Martin, drahí rodičia, milá babka a brat. Za chvíľu, ale na krátku chvíľu sa budeme v tomto dome lúčiť s vašim synom Martinom, ktorý sa rozhodol svoj slobodný stav zmeniť na ženatý a pokiaľ to cestou dojde k svojej snúbenici, požiadal ma, aby som ho na tejto krátkej, trošku dlhej ceste sprevádzal. A zároveň ma poprosil, aby som prehovoril do pár slov. Chcem vám poďakovať za vašu rodičovskú lásku, za výchovu, ktorú ste mi dali do dnešného dňa. Prvé slova určite budú patriť tebe, mama. Za tvoju materinskú lásku, za chvíle, ktoré si strávila pri koliske, či si ma učila prvé kroky, či si ma učila písať, čítať prvé slova. Vďaka patrí aj tebe, otec, ktorý určite po boku svojej manželky, mojej mamky, si stále pri mne vstal a pripravil si ma na život tak, že môžem byť už teraz spokojný a kľudný. Ďakujem aj tebe, brat Lukáš, za tieto krásne chvíle, ktoré sme spoločne doposiaľ prežili. Ďakujem aj tebe, babka. Drahí rodičia, odpuste svojmu synovi všetky prehrešky, ktorých sa dopustil pred vami. Berte to tak, že nebolo to náschvál, bolo to nevedomky z mládežníckej nerozvážnosti. A možno tak trochu z recesie na zlosti rodičov. Odpuste aj vy, brat a babka, tiež, keď som sa niečím vám prevedol. Teraz Martin, predstup pred svojich rodičov a požiadaj ich o rodičovské požehnanie. Klikaj, vody, klikaj, na stole naklikaj, svoju ľubú mám. A vy, rodičia, požehnáte svojho syna na cestu, ktorú sa vybral, aby táto cesta bola šťastná, radostná a požehnaná. Svoju ľubú
Jarmila sa nehanbí krští. A nie, no tá kolenu sa ukáže. Čo len sa ukážeš vlastne, ne? Marí. Dobrý. Kristu, Sláva na Víktor. hľadáme tu krásny poklad pre nášho mladého. Ne, nezapéraj. Čekaj, no nič. Krásny poklad pre nášho krásneho mladého. Neviem, tento poklad nie je čisto váš. To je ty šumná, ale to nie ona. A ona nie je stará, len veľa pamiatok. Ona veľa pamiatok, takže ide to. No, tak ideme hľadať i ďalej. Počkaj, pôjde toto devčatko. Nejde ona s ňou, nejdu spolu. Poďte spolu. A poďme našol také šumné devčatko. To je takisto pekná, len pozriším sa mi. Jeśli ja budeš pamiętati, o 15 rokiem tu. Dobre, daj ešte idú hľadať. Ale platy ju dáte. Že či ty ju môžeš pohľadať v tým... No tak poď pomála si hľadať. Ne, to že sa platili. A ja idú, že sa nebolo. No počekajte, chlapi, či vy takú nájde tu iš. Môže aj nazad pídete. My sme chceli hľadať, no ale... Dáme na ňo. Oj, baču sami. Našol. Poďte ďalej. Tu poď. Dobrý deň. Ako? Pusu, ešte raz, pusu. Zatvor dvere. Kto sa tu... Pusu. Spravdní idú. S bráškou, hej! Aj starší, aj toto, ktorý mali ešte. A tiež sa Magda išla, nie? To je druhá. Alo, muzikanti, hrajte. Rode, šťastlivé rode. Otec Matý, bratu, bližšo i ďalšie rodino. Prošu vás po druhý raz. Do stilce si dajte a našom molodom požehnanie dajte. Alo, muzikante, daš to hrajte. Dovolte mi, aby som prehovoril pár ďakovných slov. Vaše deti, Janka a Martin, dnes sa rozhodli nastúpiť na novú cestu života, na cestu manželstva. A poprosili ma, aby som ich na tejto ceste sprevádzal a vám z celého srdca za všetko najkrajšie poďakoval. Milá Janka, Martin, dnešný deň je isto najkrajší deň vo vašom živote. Samozrejme, že sa radujete vy, radujú sa vaši rodičia, babka, brat a celá rodina. Manželstvo je to najkrajšie, čo môže postretnúť mladých ľudí. Keď vytvoria spoločnú lásku, porozumejú si, spoja srdca a pokračujú na spoločnej ceste životov. Chcel by som vás poprosiť,
aby ste nezabudli na svojich rodičov, na ich rodičovskú lásku, starostlivosť a za to, čo vám dali, čo ste všetko potrebovali. Preto prichádzajte k ním, rozprávajte sa s nimi a tešte sa. Tak ako vy potrebovali rodičovskú lásku doposiaľ, tak aj oni budú potrebovať vo staršom veku. Very good. We're all happy to be here. Very good. Oh, you look beautiful. You look beautiful. Beautiful blue. Že čierce... Modlíme sa Pánovi. Večný Bože, rozhradený si mi viedol jednote, daroval si nezničiteľné kultu lásky Bože, nás si za kraj veku, ale robil ich dediči tvojho Kristu, vedianý sa požehnaj aj týchto svojich služobníkov Martina a Jana, ukážim cestu vraždému dobrému skutku, lebo Ty si Boh milostivý a láskový ľuďom a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Všetkým. Sklonte si hlavy pred Pánom. Pane Bože náš, z lásky najlepší zastupujúci Kristu, Pána Bože, na to zasvetí a zjednite sa všetkých do svojich služobníkov v pokoji a jednomyselnosti. Tu niekedy býva, myslím, tu bývajú vzťahy, že niekedy sa tie vzťahy začnú, ale oni ešte nevedia, že to začalo. Až potom tak prepukne, nezrajú takto prepukne, že teraz zistím, že sa mi celkom páči. A on sa mi celkom páči. No a potom vzniklo, a už sme tu. Takže tento obraz sme začali a niektorí, a už sme začali, nie? Vošli a už sme začali. Tak to začíname náš obrad v tejto našej východnej cirkvi, že prídeme doma, teraz vás môžem privítať. Alebo teraz ste povedali, keby ste povedali, že a ty slúbim mi hotovo. Tak by sme sa poďakovali a sme odišli. A vy ste povedali aj tieto, tak sa hovorí, že splnili ste všetky tieto také podmienky podľa protokolu, a môžeme ísť teraz až manželstvo.
krstných rodičov, súrodencov, všetkých vlastných známych, príbuzných a všetkých, ktorí vám tu prišli fandiť a modliť sa, aby zažili taký zázrak, lebo to je taký zázrak, lebo tohto muža a túto ženu môže spojiť v jedno jediný Boh. A my sme tak povedali, a budete dobre počúvať, keď budete tak cítiť, že alebo počuť, že tak sa to zakladne. Počúvajte dobre, keď len budete hovoriť také slova, a už sa to nedá, Žiadne prekážky sme nezistili, pretože nič sme tam také nezistili, ani brat, ani sestra nie sú, ani bratovňa, ani sesternica. Všetko funguje. A ešte 10 ďalších vecí, ktoré sme prechádzali, nič tam také nebolo. Chcú, majú úmysel, sú to ľudia. Takže ešte raz vás vítam všetkých. A ktorí viete, a ktorí môžete, modlite sa s nami, aby sme zažili tento zázrak.
Keďo je stíčila, nikomu je žiadne problémy nerobila. Ale ja ti dneska narobľu také tri prekážky, že ti rozpletu tvoje šumné vláske. A tak sa ťa nemyslel, prošu, po prvý raz. Či so mi dáš výrok z hlavka zňatý, a poď ťa mám s tou valaškou zňatý. Keď хочeš, opravuj. Že holovku zňatý. Vidíš, nedobrý odpovila. Paríci, zahrajte na čo. Rozplete tvoju šumnú vláske. Doteraz je spolu divkou jedna kamarátka, no teper budeš svojim dieťom do kamarátka. A tak sa ťa prosím, nevysto, po druhý raz. Či so mi dáš hlavku, sťatý, a to ti môžu to ten výrok sťať. A som mi rozdobujem, čo ťa už. Výborne, zlá odpoveď. Muzikante, zahrajte. Doteraz je spolu dievkou jedna kamarátka a jak im horoj. Od dneska budeš šilipša matka svojim deťom. Nevisto, posli ti už nebudeš sama chodila? Podostaneš Maťa, že by sa rozvila. Rozvila je sa od šťastia do krása, že by ste do Viedna prožili len toto dobro čas. A tak sa ťa, Janko, prošu po tretí, posledný raz, no. Janko, no. Nebu taká. Daj so mi do výroku pri sámeru. Ťa sťam. Dovolíš? Po tretí raz ťa prošu. Neslúchaj ich, oni neznajú. Však čekať. Janko, dovol. Maťu, povičme, dovol. Nie. Na brusing! Mišo! Mišo! Áno? Ale mám dve prekážky. Počkaj. Na brusing! Na brusing! Ešte sekunda. Počkaj, že čo to bude? Tak prvá úloha je, musíš vytancovať naše dve mamky. Áno. Začneš? Jak to zoberiem?
A všechny sexy miličku, postavičku, já mám. No prostě príjmaš štarce, inspirace máš tu dám. Kde pak ty fajn, odpusnou. A ty maj, zastěný, kdy naše lásky vysvětlí. Au, řekli jsme au, čas padla. Už se daleko nám, žádný čížko píšou. Když pak pozdali jsme spousta. Nech sa páči, po jednom máme hodinu čas. Dobre, a to tá druhá úloha, čisto jedna, druhá, tester, druhá pole hore, Prejde na čas, tak to už poviem. I pole. Toto keď viem znal chlopci, to je fotka na titulky Playboya fotov. Pardon za mňa. Dáli, poďme na 3D, aby sme sa to nacvičili, že viete, čo máte spraviť? Nie? Ty si bola proste taký boss, o ktorom sa tu ľuďom normálne len sníva. Raz, dva, tri. Som šťastie spešný. Áno. Divočko, poďte mi pomáhať, jenom z hlavy toho dole. Ale muzikáte hrajú.
z USA, zo Švajčiarska a tak ďalej. Ja vás len uvedú na pravú míru. Všetky znáte farstvory, že všetky sme tu rusnáci, až na páru výnimku, hej. Z Moravy označí, hej. Ale ja sa vás tak oprošu, či znáte normálny rozoznatý rusnáka, ktorý je, povieš napríklad, ten je rusnák. Ja viem iba Lukáš, Jurina a Ostalčí. Sekundičku, ja ti dám návod, daj presne sekundičku. Pohodne. Rusnačina je medzinárodný jazyk, tak je zneznam haváriu, dneska je málo odborných na haváriu. Tu sú písať, ale ešte dneska môžem pozrieť, nepísa nič. No, ja záčujem skutočne, jak rozoznáte rusnáka, ja to hľadím v ľude taká lekcia rusnačina, respektíve lekcia jak rozoznáte rusnáka. Máme tu Američanov, máme tu Švajčanov, máme tu... Ale máte povedala, že by som ísť takto veterom, jak ja. Radšej nič nezačínala. Zase mocno na tancovania. Pane starostu, máte fľašku či dáku? Máme. Ja som nerozumela. Výborné, na to príjete do Ameriky, vezmete si translator. Pripravíme aplikáciu rusinského jazyka, nech sa páči, dámy a páni, rusiniváci, hraj! Poďte im pomáhať. To dneska musíme tancovať a sme si povedali, že dneska sa s muzikantami što? Na? Opity! Čo iné na porúznávací? Snažili sa ani nevšimnú normálne. A družbové, ja som družbové. Poďte moje družbové. Idu ja. Dobre, ďalšie, Vieregovci, 10.
Dajte si zaklúčik, až to sa buduje nahrávať rád. Dovolí. Pozím. Ne, tak ešte aj jasne. Hej, Zrkinčíka! Muzikou, zahraj! Flaška 10 eur. To bol trošku diča.